Takže Michal z Brandcampu, Michal Bor je moje meno, teší ma, dobré ráno vám všetkým a možno sa hneď pustím do toho. Dostal som do vienka prvé 3 témy o marketingu. Čo je to marketing? Prudko teoretická téma, veľa teórie, čo ja veľmi nie som na teóriu, ale tak niečo urobíme. Čiže začnem s prvým. Kto som, čo som, marketing, to je Michal Bor. Pochádzam z Bratislavy, chodil som do Trnavy na masmediálnu komunikáciu, odbor marketingová komunikácia. Ako poznáte naše školstvo, nie je úplne dokonalé, takže popri vysokej škole som i hneď naskočil na nejakú tú robotu. A nech si doplním tie moje teoretické vedomosti aj s nejakými tými praktickými. Prvá moja robota bola maličká konkurencia Student Agency. Prvé moje poznatky z marketingu, s online marketingom, s postmateriálami a tak ďalej. Takže to je asi, že čo robil Michal Bor dovtedy. Ďalej som prešiel plynule do trošku väčšej organizácie na marketingové oddelenie nákupného centra. Ako 23-ročný som dostal menší budget, taký 250 až 450 tisíc na rok. Posadili ma do prázdnej kancelárie, zariadte si ju, tu máte budget, urobte na marketingový plán na celý rok. Tak som začal študovať a pustil som sa do toho. Ďalej som prešiel vlastne z nákupného centra a všetkých tých vnútorných eventov, outdoor, out of home, reklama plynulo pod takú menšiu až väčšiu až najväčšiu automobilovú spoločnosť na marketingovom oddelení Audi. Takže bolo to také ďalšia moja výzva, istým spôsobom hračka a veľmi veľa zaujímavých vecí, zaujímavých ľudí. A nakoľko moja brand manažérka odišla z Audi, tak som odišiel aj ja. Aktuálne je v agentúre pre cestovný ruch. A ja som vymenil jednu automobilku za druhú, takže som pokračoval v BMW Group až prakticky do minulého roku. Čo robí Michal Bor teraz s mojím dobrým kolegom. Si povedal, že marketingových agentúr je tu veľmi málo, tak ešte nejaká by sa hodila. Takže ideme do prudko konkurenčného prostredia, byť sa so všetkými marketingovými agentúrami, full servisovými, našimi všetkými poznatkami, ktoré možno niečo by som mohol odovzdať aj vám. A čo ide teraz Michal Bor robiť? Ide vám prednášať o marketingu, čo je to marketing, čím sa zaoberá a možno to trošlinku aplikovať na neziskové organizácie, čo ste vlastne vy. A uvidíme, ako to dopadne a hlavne, ako dlho to bude trvať. Takže úvod do marketingu. Čo to vlastne ten marketing je a prečo sa ním je dobre zaoberať. Je veľmi veľa teórií a hlavne ľudí, ktorí sa touto teóriou zaoberali a hlavne veľmi veľa definícií, že čo to sakra ten marketing je. Základ je, čo nie je marketing. Marketing nie je určite reklama.
reklama to je to, čo nás bombarduje z jednej, z druhej, z tretej strany. A marketing podľa nášho asi najväčšieho guru, ktorý píše strašne obsiahle teoretické knihy, 1000-2000 stranové, má ich už strašne veľa. Pán Kotler, ktorý definoval, ak ho niekto poznáte, definoval marketing, že je vo všeobecnosti komplexný riadiaci proces, ktorým jednotlivci a skupiny získavajú to, čo potrebujú prostredníctvom tvorby, ponuky, výmeny hmotných produktov s ostatnými. Čo to vlastne znamená? Tak, začnem od začiatku, že ako vlastne vznikal marketing a prečo vlastne marketing je tu a prečo sa ním zaoberáme. Marketing vznikol, keď už prišlo obdobie, keď nebolo možné prísť s produktom, sadnúť si niekde za nejaký stôl a povedať, ja mám tu na nejaký výrobok, či už to bol porcelán, jablká, banány a tak ďalej. A automaticky prišli ku mne spotrebitelia, áno, berem to od teba, lebo na zdravie, lebo to ponúkate. Ale nakoľko týchto predajcov bolo stále viac a ľudia mali možnosť si vyberať, tak vzniká nám konkurenčné prostredie a to začali sa tým zaoberať ľudia, hlavne v USA koncom toho 19. a začiatkom 20. storočia. Marketing vznikol a hlavne dlho sa rozvíjal ako podnikateľská disciplína, ako teória podnikania pre prácu firiem v konkurenčnom a hlavne vysokokonkurenčnom trhu. Niektoré tieto marketingové metódy a nástroje všetci poznáme, ako je tá naša reklama, osobná prezentácia svojho produktu, čiže prezentácia medzi ľuďmi v priamom styku, rôzne podporné akcie, ako eventy, zľavy a tak ďalej. Ďalší veľký aspekt je public relations, čiže vzťahy s verejnosťou, ktoré je tiež veľmi dobrý nástroj, ako oboznámiť ľudí so svojimi produktami alebo službami a tak ďalej. Bežne sa samozrejme všetky tieto nástroje vyskytujú a využívajú aj v tomto neziskovom sektore a neziskovej sfére. A hlavne sa využívali jednotlivo, bez veľkého premýšľania, lebo neziskový sektor je veľmi špecifický sektor. Veľmi veľa organizácií si myslí, že my nepredávame žiadnu službu, tým pádom nie je až také potrebné sa komplexne zaoberať týmto marketingom a jednotlivými jeho nástrojami. Čiže nejako nevyužívali ho ako ucelenú koncepciu, ale skôr to robili intuitívne. Čo je cieľom tohto marketingu? Hlavný cieľ je poznať a rozumieť zákazníkovi, čo od nás chce, jeho túžby a hlavne akým spôsobom sa k nemu čo najlepšie dostať, ako mu odprezentovať to, čo vlastne chce, o čom nevie, že to chce. Hlavne, že mu tieto ponúkané produkty budú vyhovovať do takej miery, aby ich akceptoval a požadoval na uspokojenie svojich potrieb. Nakoľko základná ľudská potreba je niekde sa najesť. Všetky ostatné potreby sú vlastne jeho doplnkové, ktoré si vyberá.
vo všeobecnom vyjadrení to znamená uskutočňovať v príslušnom podniku alebo vo vašom prípade organizácii všetky činnosti tým spôsobom, aby ponúkali tým správnym zákazníkom v správnom čase, na správnom mieste, za správne ceny za správne ceny túto danú službu s využitím čo najlepšej kombinácie tejto propagácie. Marketing v neziskových organizáciách. Ako som spomínal, hlavné argumenty, prečo nie je marketing potrebný a prečo sa ním nezaoberať, sú vždycky: nezisková organizácia nie je orientovaná na zisk, neexistuje konkurencia, čo sa môže stať, náklady na marketing sú vždycky príliš vysoké, lebo takisto ako u korporácií a bežných firiem je vlastne náklad a marketingový rozpočet veľmi iba doplnok, alebo pre majiteľov týchto firiem je to veľmi často argument, že je to zbytočná investícia a nechce sa im vyhadzovať peniaze, čo potom v konečnom dôsledku môže byť aj im veľmi na škodu, nakoľko nemôžu poznať svojich zákazníkov, nemajú tu tie podstatné analýzy a nevedia, ako s ním pracovať. A keď na to prídu, tak väčšinou už je veľmi neskoro. Argumenty, prečo sa o marketing zaujímajú takéto neziskové organizácie: poznanie potrieb trhu a zákazníka, nakoľko vždycky, síce hovorím o zákazníkovi, ale je to váš zákazník, ten, ktorý vám prispieva na činnosť organizácie, respektíve ten, ktorý je tým spotrebiteľom, či už tá nejaká komunita, s ktorou pracujete, ktorej odovzdávate to svoje know-how alebo tú vašu činnosť. Takže to je vlastne váš druhý zákazník. Zvyšovanie dôveryhodnosti organizácie a hlavne budovanie imidžu, čo je veľmi, veľmi podstatná vec. Ten goodwill, ten imidž, to povedomie o značke, o firme, o činnosti takéto organizácie. Skúsime sa zamyslieť, že akým spôsobom vlastne môžeme marketing v takejto našej organizácii využiť, ktorá má vlastne prívlastok nezisková, ale jej cieľom nie je zisk. Chceme, aby bola nezávislá, hlavne odtrhnutá od sveta a hlavne v ktorom často v tom svete často pre vidinu zisku platí zákon džungle. Vieme však, že táto miera nezávislosti je významne spojená s funkciami, ktoré takáto nezisková organizácia v skutočnosti plní. Samozrejme, ako posledné je poznanie potrieb hlavne trhu a nášho toho zákazníka. Na koho je prevažná väčšina neziskových organizácií orientovaná a hlavne potom aj ten marketing. Čiže to sú naši občania, všetky inštitúcie, či už vládne inštitúcie, po prípade nie štátne, európske inštitúcie, ktoré môžu pomôcť tejto organizácii, ďalej dobrovoľníci, darcovia, komunity a hlavne vaši klienti.
ktorým vlastne poskytujete svoje služby a na základe uspokojenia ich potrieb prostredníctvom kvalitnej na mieru ušitej služby môže očakávať táto služba, že bude financovaná, respektíve nezisková organizácia dostane ten svoj zdroj, na základe ktorého môže fungovať a plniť to svoje poslanie. A vlastne to je ten stred, kde je zákazník s jeho potrebami a prianiami. Tam je aj opodstatneno vždycky využívať všetky nástroje marketingu v podmienkach takisto neziskových organizácií. Samozrejme, pri neziskových organizáciách je to trošku v špecifickej a upravenej forme. Hlavní účastníci takéhoto marketingového systému neziskových organizácií. Mám taký dojem, že pri prechode z Windowsu na tento krásny Mac sa mi tu posunuli niektoré šípky. Takže aby som vám vysvetlil, okolie stredobodom je vaša nezisková organizácia, ktorá sa snaží v tejto spleti celej trhovej prežiť. Vplýva na ňu okolie takisto ako na všetkých účastníkov, čo z hľadiska povedomia okolie stráži všetko a do všetkého vždycky rozpráva a snaží sa to korigovať. Verejnosť tlačí na tie neziskové organizácie, respektíve pracuje s neziskovými organizáciami, čiže pokiaľ ide o tú vašu, presne túto, sa snaží dostať z verejnosti a respektíve pracovať s touto verejnosťou, lebo odovzdáva tú svoju službu. Ostatné inštitúcie sú prakticky priama konkurencia, aj keď v niektorých prípadoch nie úplne vedomá, a hlavne na to je marketingový systém a ten marketing, aby si každá organizácia presne špecifikovala, zistila tú svoju konkurenciu, aj keď niekedy sa môže stať, ako som vravel, že nemá konkurenciu, ale vždycky je to dočasný stav. To znamená, že aj takáto nezisková organizácia musí marketingovo zmýšľať, buď vo vlastnej réžii, alebo potom má marketingových sprostredkovateľov a marketingové agentúry, aby im všetky tieto nástrahy identifikovali a mohli pomôcť prežiť, vyvíjať sa, rozvíjať sa a dostávať tie svoje zdroje a maximalizovať svoje služby. A samozrejme hľadať ten svoj odbytový trh. Aké by mali byť ciele marketingu pri neziskových organizáciách. To je hlavná vec, ktoré treba identifikovať. Cieľom marketingu je tá segmentácia zákazníkov, nájsť si tých svojich spotrebiteľov, tých svojich klientov, a hlavne tých svojich donorov, darcov, partnerské organizácie, s ktorými môžete spolupracovať, vlastne vytvárať nejaké vzťahy. Ďalšia časť je navrhnúť produkt, respektíve myšlienku alebo hlavný prínos, s ktorým vlastne budete pracovať alebo pracujete v mnohých prípadoch, a čo je vlastne vaša misia. Ďalšia vec sú distribučné cesty a kanály. Ako tie všetky vaše myšlienky, ten váš kvázi produkt môžete odovzdávať tým svojim zákazníkom.
A hlavná vec je marketingová komunikácia, čo je vlastne kvázi taký marketingový mix dostupných médií, dostupných kanálov, ako odprezentovať všetky svoje myšlienky, všetky svoje plány a tým pádom ich predať a odovzdať ďalej a vytvárať ten trh a rozvíjať sa. Dlhodobý úspech je potom hlavná misia. O týchto aspektoch je potrebné vždy podrobnejšie hovoriť na základe pochopenia všetkých funkcií a týchto marketingových nástrojov a efektívne ich kombinovať a realizovať. Naplňanie cieľov. Každá organizácia, každá firma si stanovuje nejaké ciele, ktoré sa snaží doplniť, naplniť a vlastne vždycky v tejto fáze pokračovať. Čiže základom je vyhľadávanie toho svojho trhu, toho svojho miesta, kde zisťuje, že či existuje dopyt po svojich službách. Je široký záber, na ktorý sa dá, alebo na ktorý sa sústredíte alebo orientujete. Ale nie vždycky je tam dopyt a tým pádom je možné, že presne v tom meste, v tej krajine stráca opodstatnenosť vaša služba. S tým vždycky treba počítať, na to treba myslieť. Čiže základom je vyhľadať svoj trh. Ďalej je určovanie trhu. Identifikovať tých, ktoré by služby všetkých neziskových organizácií potrebovali. Vytváranie trhu. Nezisková organizácia vytvorí ponuku, ktorou chce uspokojiť trh. Čiže tých vašich spotrebiteľov. A posledná vec je prakticky udržiavanie toho trhu, to je to prežitie, tá kontinuita každej neziskovej organizácie musí urobiť všetko preto, aby obstála v tomto konkurenčnom prostredí, lebo vždycky sa stane, že príde niekto s lepšími myšlienkami, s inými myšlienkami a zdroje sú vždycky iba jedny a môže sa stať, že sa prekrývajú. Takže aby si udržiali priazeň svojich sponzorov, všetkých darcov, orgánov v štátnej správe a tak ďalej. Mám jeden krásny prípad. Našiel som jednu štúdiu tejto neziskovej organizácie anglickej, ktorá sa zaoberá podporou detí. Mala jednu krásnu myšlienku a hlavne veľmi dlho bola na trhu sama a robila to najlepšie, ako vedela. Jej gro je minimalizovala všetky svoje náklady a predávala produkt, takéto zlaté srdiečka, kde každé zlaté srdiečko predávala po 1 libre a dokonca podarilo sa jej až 90 pencí z každej tejto libry odovzdať tým deťom. Mnohé roky sa rozvíjala, spolupracovala s maloobchodmi a táto myšlienka bola veľmi dobre ohodnotená a veľmi úspešná. Každý rok usporadúva takú výzvu Zlatého srdiečka, ktorá vlastne vrcholí, stanovili si Deň svätého Valentína, kde sa odovzdávajú vlastne všetky tieto nazbierané peniaze
už tým svojim deťom na konkrétne veci. Takisto zapájala nie iba malý obchod, ale prešla aj na internet. Boli veľmi dlho sami, ale pred niekoľkými rokmi dostala táto inštitúcia konkurenciu v podobe veľmi silného partnera, ale je to proste čiročistá konkurencia, lebo robili tú istú činnosť pre tých istých klientov. Klienti boli deti, bola v podobe národnej lotérie, ktorá vlastne na prospech odkázaným deťom odovzdávala nazbierané financie 2-krát týždenne. Tým pádom tieto zdroje, ktoré oni dostávali z týchto sviečok, sa strašne skresali. Ich klienti sa takisto ako odchádzal ten budget, nemohli naplno rozvíjať to, čo robili doteraz, vlastne to svoje posolstvo. Ako náhle identifikovali tento problém, najali si na riadenie marketingovej kampane a hlavne analýzu špecializovanej agentúry, ktorá navrhla integrovaný marketingový program. Zistili všetky nebezpečenstvá a našli im vlastne v tej ich robote chyby, ktoré dokázali, na ktoré dokázali poukázať, a do 2 rokov sa stabilizoval vlastne ich príjem z tejto činnosti a mohli ďalej pomáhať aj vlastne v tomto konkurenčnom prostredí. Základná koncepcia opodstatnosti marketingu v neziskovej organizácii, a rovno by som to mohol aplikovať na túto anglickú neziskovú organizáciu. Hľadali už od začiatku, aké sú potreby priania a aký je dopyt. Takže hlavný ich dopyt bola potreba peňažných prostriedkov na zabezpečenie týchto základných životných potrieb pre tieto odkazané deti. Produkty neziskových organizácií sú tie myšlienky, programy a podobne, vznik zbierky na pomoc týmto deťom. V tomto prípade to bola táto výzva Zlatého srdiečka. Hodnota a náklady na uspokojenie potrieb neziskovej organizácie. Je to tvorba vysokého imidžu a akceptovanie takejto zbierkovej činnosti organizácie. Bola tam, čo mali obrovskú doménu, tak bola veľmi nízka nákladová náročnosť na tieto produkty, ktoré oni predávali, a vlastne získavali tieto prostriedky. Ďalšia významná vec je vzájomný vzťah medzi poskytovateľom a prijímateľom služby, čiže nezisková výmena transakcia. Je to bezodplatné poskytnutie týchto nazbieraných finančných prostriedkov, ktoré si tieto deti nedokázali zabezpečiť vlastnou prácou. Čiže nejde o výmenu hmotných statkov za hotovosť. A posledná vec je trhy neziskových produktov a služieb. V našom prípade sa stalo, že veľmi dlho boli sami na trhu a vzniklo konkurenčné prostredie v podobe usporiadania tejto národnej lotérie, ktorá im priamo konkurovala vlastne iným spôsobom tým istým klientom, čo boli deti, a s vyššou
percentuálnou hodnotou a väčším dosahom oproti tejto našej agentúre, čo je tá Variety Club of Great Britain. Tak to bola chvíľka teórie o marketingu. A plynule by som prešiel na branding, spojitosti so značkou, čo je značka, čo je to vlastne branding a ako sa rozvíjať takú značku a čoho sa strašne vyvarovať. Každopádne branding kedysi označoval a vyjadroval iba o označenie dobytka. Dnes je to už vlastne prakticky všetko spoločné so značkou. A tu je otázka, že či nestačí dokonalý produkt, respektíve dokonalá služba, alebo služba, ktorá je vnímaná pozitívne spotrebiteľom, nacapiť jej nejaké logo a dať k tomu korporátnu identitu. Samozrejme, že kedysi stačilo vyliezť prakticky na strom, zobrať si banán, obrať banánovník, skočiť na prvý trh, predať ho, lebo vždycky bol dopyt. Pred 50 rokmi bol každý rád, že mohol prísť do obchodu a videl banán. Vystal si radu a mohol ho zaplatiť. Každopádne teraz sme v dobe, kedy prídete do toho obchodu a máte plnú policu banánov, rôznych banánov a tu je základná vec, že pre ktorý sa rozhodnúť. K tomu ja iba hovorím, že Chiquita banána, vidím nálepku, mám k nej dôveru, je modrá, je tam nejaká slečna vyobrazená s košíkom na hlave a mám k tej značke dôveru, tým pádom automaticky mám dôveru k tomu banánu a siaham po tom banáne. Čiže veľmi veľa záleží na značke, lebo je to hlavný identifikátor a veľmi ľahká komunikácia neverbálna s klientom. Klient si dokáže vybudovať vzťah k tejto značke, dokáže ju identifikovať medzi x rôznymi ten istý produkt, ale iná kvalita. Samozrejme, vybudovať a navrhnúť značku nestačí. Základom je od spotrebiteľa, aby bol produkt dobrý. V tejto dobe už človek očakáva, že príde niekde a dostane dobrú službu a dostane dobrý produkt. Pokiaľ nie je produkt dobrý, tak môže byť značka dokonalá, môže byť korporátna identita dokonalá, môže byť marketing skvelý, pokiaľ produkt není dobrý, tak bohužiaľ sa nepredá, dôvera značky klesne na minimum a nasleduje zánik. Tým pádom vybudovanie značky neznamená vytvorenie krásneho loga. Tu vám môžem ukázať, čo mňa veľmi zaujalo, logo olympijských hier v Londýne. Bolo od dizajnera Wolfa Olinsa, stálo cca 400,000 libier za jedno logo. Bolo veľmi v médiách prepierané, že či je to málo, či je to veľa, prečo dať toľko za logo a hlavne či dať toľko peňazí za takéto logo. Hovorím to hlavne kvôli tomu, že niekto mi povedal, že keď sa na to pozriem, vidím tam Simpsonovcov.
bohužiaľ, odkedy som toto počul, je to absolútna ihneď asociácia pre mňa, že sa mi nepáči to logo, predtým sa mi nepáčilo, teraz mám k tomu averziu a ešte je to dosť smiešný úkaz. Čiže z druhej strany, pokiaľ je služba dobrá, treba veľmi dbať na to, aké logo si zvolíme, akého dizajnera a s čím sa prezentujeme. Tu by som vám ukázal ďalšie logo, ktoré bolo nepochopené. Je to dokonca ešte teraz aktuálne logo, vytvorené v 73. pre jednu katolícku kostol, tak. Neviem, čo si pri tom mysleli, zverejnili to. Prevažná väčšina ľudí tam vidí niečo iné, ako by to malo znázorňovať. Možno. Produkt zase môže byť dobrý, logo zlé, minimálne vtipné, takisto ako toto. Je to pekné, je to hravé, bohužiaľ, keď sa na to človek pozrie, automaticky vidí tam veľmi zlé rozdelenie. Čiže každá jedna služba, každý jeden nositeľ svojho produktu musí byť dostatočne odkomunikovaný, lebo vytvorenie loga, logo je ako nositeľ značky a komunikátor jeden z hlavných nástrojov. Čiže môžeme prejsť, že čo je to branding a čo obsahuje. Brand, značka, pod to nositeľ, meno, môže to byť pojem, symbol, dizajn, kombinácia všetkých týchto prvkov, ktoré identifikujú tú organizáciu, tú službu, ten produkt. Branding ako proces budovania značky mení všeobecné komodity na veľmi špecifické a žiadané výrobky. Spotrebiteľ si k tomu vytvára vzťah. Možno, taký príklad zo života. Ja osobne mám veľmi rád výchovu ľudí k značke. Dá sa to veľmi krásne vidieť a odpozorovať. Malé deti dostávajú autíčka. Každé jedno auto má svoju značku. Vyrastajú s tým, hrajú sa s tým, až pokiaľ dojdú do toho veku, kde tú svoju značku, s ktorou sa prakticky od detstva hrali, si raz kúpia. Takže z mojej strany osobne to napríklad bolo, keď som bol malý, v živote som nechcel a vždycky som hovoril, keď ma už niečo má zraziť, nech je to Mercedes. Prakticky došiel som až do štádia, keď som pochopil, že nie iba značka, ale má to ešte pár aspektov. Značka, positioning, napríklad tohto nášho spomínaného Mercedesu, sa dostala do štádia, že je to, alebo respektíve ešte pred 2-3 rokmi to tak bolo, že je to presne značka, to auto pre ľudí od 35-40 vyššie. Není to pre mladého človeka, je to pre toho staršieho, pohodlného. Čiže stačí mať značku a k tomu sa všetko ostatné viaže. Takisto značka ako nositeľ je
môže byť produkt skvelý, môže byť obľúbenosť značky dokonalá, ale branding není iba značka, není iba ten produkt. Je to plus. Vždycky sa niečo nadväzuje na to. Sú to emócie, je to tá nejaká pridaná hodnota. Možno tak tiež zo skúseností ste boli vychovaní, alebo respektíve páči sa vám produkt, zamilovali ste si značku, povedzme teraz BMW. Ste šťastní, kúpili ste si ho a idete s ním domov, ste s ním spokojní. Ale ako náhle sa vrátite do servisu, tieto servisné služby nie sú absolútne dokonalé, nie ste s tým spokojní, čiže tieto dodatočné služby, ktoré prichádzajú s produktom, nie sú dokonalé, tým pádom obľúbenosť značky klesá. Dá sa to aplikovať prakticky na hociakú organizáciu, firmu, kde sa takéto veci môžu stať. Pretože značka je aj emócia. Čo pomôže pri budovaní takejto značky? Pokiaľ máte alebo začínate s novou organizáciou, s novým nápadom, s novou myšlienkou, môže byť vsadená do konkurenčného prostredia, kde už niečo takého existuje. Zase z vlastnej skúsenosti vám môžem trošku priblížiť budovanie značky. Keď sa pozriete rovno za seba, vidíte tam kávovar, obyčajný kávovar. Môj kamarát mal skvelú myšlienku posadiť tento kávovar na trojkolku. Presne tak. Takže bol prvý, ktorý doniesol túto myšlienku urobiť niečo iné, niečo, čo ešte na Slovensku není. Ponúkať nejakú novú službu. Není to to, že prídete, sadnete si do kaviarne a čakáte na nejakú kávu, ale je to niečo nové, je to niečo iné. Dostalo to logo a dostalo to názov. Čiže nie je už iba jeden kávovar pripevnený na jednom bicykli, ale dostal personifikoval sa. Odvtedy je to Pán Králiček. Pán Králiček sa rozvíja, dostal nejakú tú charakteristiku, je to tá vec, ktorá je pekná a ľudia si začínajú budovať k tomu vzťah. Nakoľko sa snažíme, aby tá služba bola čo najlepšia, až hraničila s dokonalosťou, tak aj ľudia sú spokojní s touto službou, s týmto produktom, vytvárajú si vzťah. Dokážu z väčšieho a širšieho okolia prejsť alebo urobiť tú námahu, aby nešli do žiadnej inej kaviarne, ale prišli za značkou a dali si ten produkt. Je to, pri tejto značke je už teraz viacero vozíkov, viacero ľudí, ale každý, kto pozná trošlinku značku, tak už vie, že pod touto značkou sa skrýva dobrý produkt a tým pádom ten jeho vzťah je o niečo lepší, o niečo milší, lebo sú tí ľudia šťastnejší, že konečne vás vidím, konečne ste tu, aj keď je to úplne iný vozík. Napríklad môže byť to iná káva, čiže iný produkt, ale tá služba pod tou značkou je zatiaľ krytá tou dokonalosťou, ku ktorej si ľudia vytvorili vzťah. Čiže takisto takýto Pán Králiček, není to ojedinelá vec, bola, už nie je, dostal konkurenciu. To znamená, že už sa nemôže spoliehať, že je jediný,
na trhu, ale už je viacero iných ľudí, na ktorých si musí dávať pozor. Tak je to s hociakou firmou, s hociakou organizáciou, ktorá sa pokúša presadiť myšlienky, dobré myšlienky, robí to skvele, ale vždycky môže byť niekto, kto príde a bude to robiť minimálne takisto, alebo bude sa snažiť to robiť takisto. Základom je potom odlíšiť sa a komunikovať ten svoj produkt cez tie emócie, cez tú svoju značku. Takisto, ako som už spomínal, branding nie je iba značka, nie je iba produkt, takisto to nie je iba emócia. V rámci hociakej firmy, hociakej organizácie je to logo, sú to farby, je to typografia, je to spôsob písania. Takisto pardon, mám trošlinku maličké tu na... Čo udrží všetkých ľudí a hlavne priazeň značky. Je ten pridaný produkt, všetky tie služby a celá komunikácia, ako sa táto organizácia ako komunikuje, akým spôsobom, ako komunikujú zamestnanci. Mňa učili, že napríklad pokiaľ je šťastný zamestnanec, tak je automaticky nositeľom značky a prezentuje ju hoci kde aj vo svojom voľnom čase. To znamená, pokiaľ človek pod hociakou organizáciou pracuje a má s ňou dobrý vzťah, organizácia sa o človeka stará, tak on je ten nositeľ značky, ten ktorý prezentuje myšlienky, aj keď sedí niekde s kamarátmi v najbližšej reštaurácii alebo mimovoľne sa stretáva s ďalšími ľuďmi. Je to ja robím pre túto organizáciu, to je moje logo, ona robí to. Ako sa správa napríklad k životnému prostrediu, ako sa správa k ostatným organizáciám, ako vystupujú šéfovia a hlavne aké vzťahy majú v rámci organizácia, šéfstvo a ako sa stará o svoj kolektív. To je veľmi dôležité na propagáciu značky, na nosenie značky a konec koncov na prezentáciu toho konečného produktu alebo služby. Presne ako som vravel, tá motivácia zamestnancov vždycky súvisí s organizáciou a musia veriť v tieto ciele organizácie, musia veriť v ciele tej firmy a hlavne aj v ten postup, ako sa tie ciele naplňajú. Ešte by som možno spomenul, že značka môže byť veľmi silným nástrojom, ktorým sa dokáže presadiť hociaká firma, niekedy účelovo, niekedy je to ako vedľajší produkt. Napríklad ešte by som spomenul Markízu v základných od vzniku vznikla televízia pod jednou značkou. Televízia si získala obecenstvo, si získala obľubu. Mala svoju identitu, všetky aspekty korporátnej identity. To znamená, že v krásnom príklade všetko, čo urobila Markíza, a nie ako televízia, ale ako značka, bolo automaticky hodnotené za dobré. Tým pádom časopis dostal značku Markíza.
je to dobré. Web dostal značku Parkiza, je to dobré. Všetci hodnotili či už časopis, či už web za to dobré, lebo je to tá Markíza, ku ktorej mám dôveru. Takisto sa dobrá voda Markíza, bola to perlivá minerálka, obyčajná minerálka, ktorú robí hocikto, bola síce zo Slovenska, ale ako náhle dostala tú svoju značku Markíza, tak bola automaticky predávaná. Takisto nezisková organizácia pod hlavičkou Markízy bola vnímaná ako dobré, bola tlačená a keď už pán Rusko predal televíziu, nechal si napríklad túto vodu a neziskovú organizáciu, tú svoju nadáciu. Nadácia bola premenovaná na nadáciu Pohoda. Už tá dôvera klesla. Odišla značka, odišla dôvera a predpokladám, že nadácia Pohoda sa nejako veľmi nerozvíja. Ani nemám veľký poznatok, že či vôbec ešte existuje. Minerálna voda taktiež skončila. Bolo to jedným jediným, značka odišla, tým pádom aj dôvera odišla. Možno posledná téma, priamy prechod od značky event marketing. Veľa otázok, zažili ste skvelý koncert, po koncerte skvelá recepcia, super zábava, dostali ste darček, ktorý sa reálne dá využiť, cítili ste sa dobre, dostali ste sa tam úplnou náhodou, niekto vám dal pozvánku a odišli ste s dobrým pocitom, kde ste sa naučili niečo nové, videli ste niečo nové, spoznali ste možno nových ľudí a pokiaľ si vážne spomeniete, že čo to bolo za firmu a ešte aj hostiteľa, tak vtedy sa to hodnotí ako dobre zvládnutý event. Event ako podporný nástroj marketingu je zážitková forma, kde človek, hlavne firma alebo organizácia, môže priamo komunikovať so svojimi zákazníkmi, potenciálnymi zákazníkmi. Je to jedným z najdôležitejších nástrojov, ktoré pomáhajú vytvárať tieto situácie, tieto zážitky. A touto formou sa nenápadne zblížiť so svojím spotrebiteľom a tak nejak ho naviazať a dať mu do hlavy, že áno, tento produkt stojí za niečo, môžem to vyskúšať, alebo organizácia dokáže takéto niečo zvládnuť, tým pádom je schopná aj sa postarať o to, aby tie myšlienky, ktoré prezentuje, dokázala zrealizovať, uskutočniť a nebudem sa báť prísť buď na ďalší event, alebo s ňou spolupracovať. Výsledkom je pozitívny imidž a možno sa vrátim späť, zase tá obľúba k značke a vždycky tá pozitívna emócia. Výhody takéhoto event marketingu, je to najlepší nástroj na situácii, kedy zviditeľniť napríklad člena spoločnosti, prísť s novým produktom a ozvláštniť nový produkt, lebo môžete prísť, máte už radu produktov, vždycky sa produkty vyvíjajú, vždycky sa služby nejako obmieniajú, robíte nejakú novú vec, potrebujete ju odprezentovať. Príde nejaký nový šéf, kolega, treba ho privítať,
Na základe toho urobíte nejaké podujatie, nejaký event, ktorý je pozitívne hodnotený, pokiaľ sa zvládne organizačne dokonalo uskutočniť, je pozitívne hodnotený či už spotrebiteľmi, vašimi klientmi, budúcimi klientami, partnermi, alebo už iba tými kolegami ďalšími a takisto to pozitívne vplýva na upevnenie vzťahov v organizácii. Hlavným posolstvom takéhoto event marketingu, zážitkového marketingu je dať nejakú tvár, nejakú emóciu tomu produktu, respektíve službe. Veľkou výhodou event marketingu je, že je veľmi cielený a dokáže, pokiaľ je správne naplánovaný, dokáže zacieliť svojho potenciálneho spotrebiteľa, respektíve je tam vysoká adresnosť a naplánovaný zámer toho eventu sa dá veľmi dobre hodnotiť, vyhodnotiť a ďalej s tým pracovať. Hlavne kvôli tomu, že je to riadená, naplánovaná udalosť. Cieľové skupiny event marketingu, ako som vravel, sú najmä existujúci a potenciálni zákazníci, odborná a profesionálna komunita, zástupcovia mienkotvorných skupín, ktoré sú vždycky obrovským benefitom hociakého eventu, nakoľko sprostredkovávajú zážitok, posolstvo cez ich vlastné siete, kontakty, konexie ďalej a vkladajú ten svoj zážitok. Takže keď sa vrátim späť, pokiaľ je event dobre zorganizovaný, tak na základe cielenia na skupiny dokáže posunúť to svoje posolstvo ďalej a hlavne za menej peňazí, prakticky zadarmo. Ďalej cieľ zástupcovia vlády, zákonodárneho zboru, štátnych inštitúcií, to sú veľmi dobrí hostia, významné osobnosti spoločenského a kultúrneho života. Tiež možno nejaký príklad zo života môjho. Mali sme prezentáciu nového produktu, nového auta, ktorý prakticky je každý rok strašne veľa. Vždycky príde nejaký nový, buď je nový facelift, nová rada. Ľudia sú prakticky vedia, že vždycky príde niečo nové, tak radšej si počkajú a uvidia, je to pekné, OK. Ale organizovali sme špecializovaný event na podporu konkrétneho modelu a začínal už tým, že človek dostal pozvánku na adresu, na meno, otvoril si pozvánku, ktorá bola vytlačená profesionálnou, to najlepšou tlačou na kvalitnom papieri. Ako bonus našli sme krasopisca, ktorý plniacim perom krasopisne vypísal túto pozvánku na konkrétne meno a ten človek, ktorý ju dostal, prvý kontakt bol, že áno, mám sa dostaviť na nejaké miesto. Miesto samozrejme sme sa snažili, aby nebolo obyčajné, to znamená výber miesta je veľmi, veľmi dôležitý na usporiadanie hociakého eventu.
lebo to je presne to, čo je najľahšie sprostredkovateľný zážitok. Pokiaľ je to miesto spojené veľmi dobre vlastne s tou vašou službou, s tým vašim produktom a ten produkt sa lepšie a ľahšie odprezentuje, pokiaľ je na peknom mieste s pekným výhľadom, po prípade pekne zariadený, to všetko naokolo, každý jeden detail by mal byť dokonalý a to je to, čo umocňuje zážitok. Každý jeden host bol ďalej privezený až na miesto konania. Konalo sa to samozrejme podvečer s programom, každý jeden host bol privítaný, dostal nejaký ten maličký darček ako odmenu, samozrejme nič veľkého nečakal, dostal katalóg, nejaké tričko a šiltovku, ktorú aj tak nikto nenosí, už sme doma. Bol odvedený na to miesto, privítaný a vlastne zoznámený s okolitým vlastne obecenstvom. Pripravený veľmi pekný program a vlastne vyzeralo to tak, že ten produkt, ktorý sme prezentovali, je druhoradá záležitosť, lebo bolo tam veľmi veľa aspektov, na ktoré sa nádherne pozeralo. Samozrejme jedlo bolo pripravené skvelými kuchármi, nádherne to robili, bol to tzv. Zážitkoví kuchári, ktorí nerobili obyčajné jedlá, ale robili to na x spôsobov. Program bol robený na nejakú tému, ktorá vlastne podvedome prezentovala ten daný produkt. Nie veľmi nápadne. Tu nám máte produkt a je super a tu nám vám do toho zahráme najbližšiu pesničku, ale bol prezentovaný v tej dobe cez nejaké elementy, ktoré sa vlastne spájali s tým autom. Večer konal sa na konci jary, čiže veľmi pekné počasie, bol vonku a tým pádom každý jeden, ktorý odchádzal, samozrejme po ceste domov si mohol vyskúšať produkt, sadol si, pozeral si, super, mal veľmi dobrý zážitok a ešte ho umocňovalo to, že tá firma sa snažila odprezentovať, každý vedel, že je to prezentácia nejakého toho produktu, ale nebola to nútená, nebolo to presne to, čo sa veľmi veľa firiem alebo organizácií snaží čo najviac predať, tlačiť hociakým spôsobom, reklama, čo najviac upútať aj príšerným spôsobom, spomeňme už iba reklamy na T-Mobile, prepínam a vypínam televízor a hádžem po nich ovládač a čo ja som sa už stretol, pokiaľ je to nie dobre odkomunikované, odprezentované, tak napríklad v spojitosti s týmto T-Mobilom je to presne taká istá služba ako ostatná konkurencia. Sú tam minimálne zmeny, sú tam minimálne rozdiely. Samozrejme sú, ale nie veľké. Ale na základe tejto reklamy je otravná, je nepríjemná, je stále, je všade. Reálne sa dokážu nerozhodnúť pre ten produkt. A pritom je to isté, čo má konkurencia. Ešte môžete povedať, ako to dopadlo nakoniec s tými autami, či sa na základe toho eventu ten predaj zvýšil, čo bolo cieľom, alebo ako to... Cieľom bolo samozrejme hneď naštartovanie predaja a vyberali sme takisto týchto hostí z tej klientely, ktorá by mohla, keď nie už sami, ale minimálne, ako sa hovorí, že v rane sa dá, majú veľa kamarátov toho istého postavenia, to sprostredkovanie toho produktu. Áno,
na základe toho sme merateľne mohli dokázať, že ten predaj bol už od začiatku predstavenia toho produktu bol vyšší, ako bolo naplánované, a dokonca aj prezentovaný produkt bol v špeciálnej napríklad farbe, ktorá ihneď vlastne tie prvé rady boli objednávané rovno v tej istej farbe. Lebo farieb je strašne veľa, ale človek pokiaľ to vidí, pokiaľ to zažije, tak má taký lepší pocit a vie, do čoho ide. Takže, áno? Koľko to vlastne približne ľudí na tom momente? CCA tam bolo 60 ľudí, ktorí došli, a CCA plus minus. A pozývali sme 200. Čiže prevažná väčšinou sa to robí, že očakávame polovicu z pozvaných. Tak z jednej strany sme boli radi, že prišlo menej, lebo sa tam zmestili. Z druhej strany sme neboli radi, že všetci, ktorí boli špeciálne vybraní, tak nemohli sa zmestiť a nemohli dojsť. Ale s tým sa vždycky musí počítať, že nie vždycky každý sa dostaví. Takže toto bola napríklad segmentácia na konkrétnych ľudí s konkrétnou možnosťou posunutia tohto zážitku, ktorý na tomto konkrétnom evente zažili medzi ďalšie sféry. Či už to boli kamaráti, boli tam samozrejme predstavitelia médií, predstavitelia klientov, respektíve našich spolupracovníkov, teda našich bývalá robota, čiže sú to tí dodávateľia, ktorí prišli, dokázali ešte ďalších klientov doniesť, ktorí odchádzali s pozitívnym dojmom. Čiže tam to bolo veľmi vyberané a veľmi presne cielené. Možno ešte tak v rýchlosti ešte jeden takýto zaujímavý veľký event sme robili, ktorý trval cca 3 týždne a tam ľudia neboli vyberaní, ale neboli ani predstavené nové produkty, ale dokázali sme, cieľ bolo, aby si ľudia mohli behom nejakej ich bežnej činnosti, čo bolo v tom prípade lyžovanie, snowboardovanie na horách, mohli v rámci voľného času vyskúšať produkt na vlastnej koži, ešte aj v extrémnych podmienkách. To znamená, že možno tí ľudia, ktorí sa tam zastavili, nemajú vždycky možnosť si vyskúšať tento produkt. Vyskúšali si ho. Je nám vedomé, že nemohli hneď utekať a kúpiť si ten produkt, ale minimálne mali dobrý pocit, že sa toho eventu zúčastnili, že si mohli vyskúšať niečo takéto na netradičnom mieste a mohli sa s tým zoznámiť. A potenciál zase je to povedomie o tej značke, o tej službe posunúť trošku ďalej, nemyslieť ihneď na efekt, ale posunúť ho o nejaký ten čas dopredu, kde keď sa budeme, alebo respektíve vy budete prezentovať a robiť tieto eventy, udržiavať tú komunikáciu a ten dobrý pocit, že skôr či neskôr ten klient dojde sám za vami. Respektíve nech je klient v akejkoľvek podobe.
skeptický, nakoľko moja prezentácia presne tu nakončí. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky alebo respektíve nejaké konkrétne veci, ktoré by vás zaujali alebo zaujímali v oblasti možno nie až tak všeobecného marketingu, lebo predsa len to je stála teória, ale tejto značky alebo eventov, v prípade niečo, na čo by som vám mohol odpovedať, ľudia sa buď teraz pýtajte, alebo hoci kedy inokedy. A keď nie, tak môžete si dať kávičku. Áno. Keď ste rozprávali pri tom spoločnosti, ktorá vyrábala tie zlaté srdíčka, áno. By som objavila nejaká konkurencia, ktorá vlastne pomáhala tiež tým zákazníkom. Áno. Tak to bol... že to bola vlastne priama konkurencia, ktoré vlastne mali spoločný cieľ. Presne tak. Reálne na to nie skôr spôsobom, že vlastne mali tie organizácie, že akoby priložili ruku z dielu, nerobili priamo to konkurenciu. Áno, aj nie. Pre konečného spotrebiteľa je to jedno, kto mu dá ten produkt. V tejto časti neziskovej organizácie, vlastne tie deti, im je to jedno, kto im pomôže. Zase tej organizácii, ktorá chce pomáhať, ktorá sa snaží pomáhať a robí to ako najlepšie vie, bohužiaľ prišla konkurencia a tým pádom sa s tým musia buď vysporiadať, alebo buď zaniknú, alebo nájsť si iného spotrebiteľa. To znamená, že už ďalej by sa nemohli sústrediť na pomoc v ich prípade malým deťom, ale sa pretransformovať. Takže pokiaľ by neúspeli v konkurenčnom boji, tak buď zaniknú, ako som vravel, alebo si hľadajú nového klienta. To je bohužiaľ takto s hociakým trhom, s hociakou konkurenciou. A vždycky je na x% nejaký ten nástroj, ako sa dá vyklúčkovať, preklúčkovať cez ten ťažký trh. A vlastne v tomto je tu na ten marketing, lebo má veľmi veľa nástrojov, ktoré sa dajú kombinovať. A pri dobrej kombinácii všetkých týchto marketingových nástrojov, pokiaľ máte preskúmaný trh, pokiaľ máte 100% identifikovaného toho vlastného klienta, môžete zvoliť ten priamy nástroj, respektíve kombináciu týchto propagačných nástrojov, komunikačných nástrojov, ako ho presvedčiť, že áno, ja som tu na to, s tým skvelým produktom, ktorý vám môžem odovzdať, predať a urobiť vás spokojných. Lebo môj predpoklad je, že túžite po mojom produkte, len o tom ešte neviete. A ja vám to musím povedať. Dobre, ďakujem veľmi pekne.